veľa ľudí vie, že práve na Strednej priemyselnej škole elektrotechnickej v Liptovskom Hrádku sa v školskom roku 1969-70 začali písať dejiny výpočtovej techniky na školách. Riaditeľom školy v tom čase bol inžinier Ladislav Habiňák a práve on bol pôvodcom aj realizátorom myšlienky, ktorá priam revolučným spôsobom ovplyvnila počítačovú gramotnosť stredoškolákov prakticky na celom Slovensku. Kto vlastne bol Ladislav Habiňák? Otec pochádzal z chudobných pomerov, narodil sa medzi svetovými vojnami, takže rodičia prizvukovali, že to, čo pomôže prežiť, je tvrdá práca, zodpovednosť a vzdelanie. Preto aj náš otec s jeho bratom, ako aj maminka a jej súrodenci, dostali od svojich rodičov vysokoškolské vzdelanie a to sa snažil otec predať nielen svojim piatim deťom, ale aj deťom spod Tatier, keďže z tohto regiónu pochádzal. Ale deti spod Tatier neboli preňho len deti z Kysúc, Oravy, Spiša, Liptova, ale deti z celého Slovenska. Pani Habiňáková, ako to všetko začalo? Začalo to v roku 1969, kedy pán riaditeľ Brezina oslovil môjho manžela, či by ho nenahradil vo funkcii riaditeľa školy. Môj manžel súhlasil a v 69. roku sme sa sťahovali z Košic do Liptovského Hrádku, kde sa stal manžel riaditeľom školy a ja vyučujúcou. Keď prišiel do Liptovského Hrádku, do tohto malého mestečka, vedel, že keď už aj škola má dobré meno, musí byť niečím výnimočná, aby prežila. A tak, keďže náš otec mal neuveriteľnú, úžasnú hlavu a neuveriteľné nápady, sa u neho zrodila myšlienka zaviesť výpočtovú techniku do škôl. A tak sa vlastne začalo to všetko diať v Liptovskom Hrádku, čo sa udialo. Ministerstvo školstva Slovenskej socialistickej republiky poverilo v roku 1970 inžiniera Habiňáka výskumnou úlohou preveriť obsah prípravy stredných kádrov pre výpočtovú techniku. Ospravedlňujem sa, ale musím to povedať. Môj manžel bol veľmi múdry človek a dopredu mal premyslené kroky, čo by chcel urobiť. A nemal 2-3 kroky, ale mal ich podstatne viacej. Ba niektorí o ňom hovorili, že je vizionár. Zabezpečenie techniky a jednotný systém vybavenia školských výpočtových stredísk po materiálnej i personálnej stránke je dôkazom presnej, precízne premyslenej koncepcie. Moje prvé stretnutie s školským výpočtovým strediskom bolo vtedy, keď som nastupoval na elektrotechnickú priemyslovku. Prišiel po mňa zástupca riaditeľa Vilo Jokel a doviezol ma k tedajšiemu riaditeľovi inžinierovi Ladislavovi Habiňákovi. Prijal ma v riaditeľni za stolom, v bielom plášti, v trenírkach a bosí. Vtedy som ho videl prvýkrát a odtedy som sa s ním stretával ešte mnoho rokov, pretože keď ma prijal na elektrotechnickú priemyslovku, on potom o rok sa stal z riaditeľa zástupcom riaditeľa mimoriadnym, ktorý mal na starosti stavbu výpočtové strediska. Prvé stretnutia s počítačom tu zaznamenali v roku 1970, keď získali dva počítače. Ten prvý, prevodom z elektrotechnickej fakulty Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave, bol to počítač MSP-2A, to bol počítač ešte tranzistorový. Ten druhý, vyradený typ z Vysokej školy strojníckej a elektrotechnickej v Plzni. Starý počítač z Bratislavy pod mladými rukami šikovných odborníkov slúži dodnes. A bol to práve tento počítač, ktorý stál pri zrode myšlienky rozšíriť učebný program stredných škôl o problematiku výpočtovej techniky. Po vybudovaní interiéru výpočtového strediska bol počítač MSP-2A uvedený do prevádzky v apríli 1971.
Na zabezpečenie prevádzky tohto počítača druhej generácie povolilo Ministerstvo školstva Slovenskej socialistickej republiky prijať v roku 1971 dvoch pracovníkov so stredoškolským vzdelaním a o rok neskôr ďalších štyroch pracovníkov. Po skončení ekonomickej školy nastúpila som do výpočtového strediska pri Strednej priemyselnej škole elektrotechnickej od 1. júla 1972. Prvé tri mesiace som pracovala ako administratívna pracovníčka. Neskôr som bola preradená do funkcie operátor výpočtového strediska. Snahou inžiniera Habiňáka bolo oddeliť výpočtové stredisko od Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej. Úlohy mal ťažké, bolo treba vypracovať štatút výpočtového strediska, náplne osnovy výpočtového strediska. Všetky tieto administratívne práce pripravoval doma, nadiktoval do diktafónu a ja som to prepisovala v zamestnaní až do večera. Zámer sa podaril a školské výpočtové stredisko začalo svoju činnosť ako samostatná rozpočtová organizácia dňom 1. októbra 1975 na základe uznesenia pléna Stredoslovenského krajského národného výboru v Banskej Bystrici. Bolo to ešte s týmto počítačom MSP-2A, krajina GRVHP. Začal sa vyvíjať nový systém počítačov, tzv. EC, čo bola skrátka jedinstvenného systéma. A v každej republike Varšavskej zmluvy bol vyrábaný taký typ tohto počítača. V Československu sa vtedy vyrábal tzv. Stredný počítač tohto radu, ktoré mal typové označenie EC-1021. No a ten počítač prišiel koncom roku 75, vtedy ho začali budovať pracovníci datasystému z Banskej Bystrice. No a technici, ako aj operátorky, boli vyslaní na školenia. Spomínam si, že za tých 16 rokov, čo som pracoval potom na školskom výpočtovom stredisku, som absolvoval asi 21 týždňov školení len na ten počítač EC-1021. Toto výpočtové stredisko bolo ako jediné na Slovensku, tak ministerstvo školstva sa začalo zaoberať aj myšlienkou, že vytvoria sa ďalšie výpočtové strediska, a to krajské výpočtové strediska. Takže vzniklo školské výpočtové stredisko Michalovce, to bolo pre východoslovenský kraj, a školské výpočtové stredisko v Piešťanoch bolo pre západoslovenský kraj. Vedúcim výpočtového strediska v Piešťanoch sa stal inžinier Jančík a v Michalovciach inžinier Šubert. I naďalej plní inžinier Habiňák popri svojej funkcii riaditeľa školského výpočtového strediska aj funkciu koordinátora a poradcu školských výpočtových stredísk na Slovensku. Prvé tri lastovičky školských výpočtových stredísk na Slovensku otvárajú cestu výstavbe ďalších. V nich budú vyrastať stovky slovenských odborníkov výpočtovej techniky, ktorá si cieľavedomé razí cestu do všetkých oblastí nášho života. Neskôr ešte vzniklo školské výpočtové stredisko v Banskej Bystrici a školské výpočtové stredisko v Bratislave. A to už na stredných školách vznikali nové študijné odbory výpočtovej techniky a bolo potrebné vychovávať odborníkov pre oblasť hardveru, pre programovanie a v praktickom vyučovaní pripravovať aj budúcich užívateľov výpočtovej techniky. Vývoj šiel stále dopredu. Najprv sme začali zaškolovať profesorov, ktorí sa zaoberali výpočtovou technikou. Vznikali nové predmety na týchto stredných školách, ktoré bolo treba vyučovať. A po zaškolení týchto učiteľov chodili na praxe do týchto školských výpočtových stredisk, či už gymnazisti, či už žiaci stredných ekonomických škôl a žiaci elektrotechnických priemysloviek, pri ktorých to bolo zriadené, tí mali vlastný špecializovaný smer na techniku. V roku 1980 po skončení vysokej školy
som nastúpila do svojho prvého zamestnania do školského výpočtového strediska v Liptovskom Hrádku. Hneď od začiatku som bola očarená tým, aké možnosti majú žiaci gymnázia Liptovský Hrádok a samozrejme aj domácej elektroškoly. Oni si chodili k počítačom, čo pre nás, vysokoškolákov, vtedy bolo viac menej tabu. V Hrádku to bolo už niečo iné. Už to bol prvý krôčik, ako priblížiť počítače k ľuďom. Navštevoval som gymnázium v Liptovskom Hrádku, ktoré malo špecializáciu programovanie a výpočtová technika. To, že sme mali počítače inštalované na výpočtovom stredisku, sme brali ako samozrejmosť. Prvýkrát som si uvedomil, aké sme mali veľmi dobré školy v Liptovskom Hrádku, keď sme sa hlásili na vysoké školy a z našej počítačovej triedy všetkých spolužiakov, ktorí sme sa prihlásili na vysoké školy, zobrali. Boli sme prijatí. Inžinier Habiňák, ktorý vlastne zohnal všetko, čo sa dalo, a to mal úžasný talent a úžasnú intuíciu. Zohnal ďalší počítač S1021, no a postupne pribúdali ďalšie počítače inej generácie. 21 bola už s integrovanými obvodmi. Ďalšie, ktoré prišli, počítače typu SMEP, SM320, to bola už zase vyššia generácia. No a potom už začali prichádzať osobné počítače, Didaktik Alfa, PMI80, PP01, PP06. V tom čase sa začalo aj s výstavbou ubytovne na Dovalovskej ceste pre študentov z ekonomických škôl v krajích, ktorí chodili v tom čase na prax do výpočtového strediska. Spomínal som, že vznikol na školskom výpočtovom stredisku dobrý kolektív. A v tom čase sa organizovali ľudia do tzv. Brigád socialistickej práce. Takže sme sa prihlásili aj my a postupne sme získavali odznaky bronzový, strieborný aj zlatý. Dokonca, keď sme získali zlatý odznak, sme získali aj odznak, tuším, priekopník socialistickej práce sa to volalo. Nebolo to žiadne politické školenie družstva, ako sa hovorí. Tu sme vlastne v tom našom programe pre túto našu brigádu mali väčšinou nejaké spoločné akcie. Sme utužovali kolektív, ale jednak sme získali aj peniaze. Takže sme chodili napríklad na sadenie lesných stromkov, na Čiernom Váhu, na Svaríne. Chodili sme napríklad na oberanie ovocia, ale aj na zemiakovej brigáde. No okrem toho sme robili také rôzne podujatia a mali sme kde, pretože v tom čase sme si dobudovali takú ubytovňu na Dovalovskej ceste. Tam sme mali rôzne akcie, rôzne guláše. Ubytovňa slúžila nielen na prechodné ubytovávanie frekventantov kurzov a školení, ale aj na kultúrno-spoločenské aktivity zamestnancov školského výpočtového strediska. Okrem toho, poriadali sme tam športové hry pre výpočtové stredisko, deti pracovníkov výpočtového strediska, ako aj spoluprácu s výpočtovými strediskami Michalovce a Piešťany. Žilo sa družne, veselo. Chodili sme aj na kultúrne podujatia. No okrem toho sme si založili pobočku Československej vedecko-technickej spoločnosti, ktorej programe bolo vlastne vykonávať školenia pre rôzne organizácie, hlavne organizácie zo školstva, napríklad školenia učiteľov. Inžinier Habiňák všetky tieto aktivity a iniciatívu svojich zamestnancov v záujme dobrých vzťahov v pracovnom kolektíve podporoval. Bol to ozajstný ľudomil. Otec mal veľmi rád mládež. Študentov vždy pýtal, aby nezostali len na strednej škole, ale pokračovali v štúdiu na vysokej škole. A vysvetloval im to tak. Keď budete pracovať v kancelárii, budete tam aj stredoškoláci, aj vysokoškoláci. Ale dokiaľ vysokoškolák bude robiť toľko,
a plat bude mať toľko, stredoškolák bude robiť toľko a plat bude mať toľko. Ako išla výpočtová technika dopredu, začali sme spolupracovať aj s ústredným výborom SZM. Bolo to v rámci programu Zenit, kde sme začali vlastne robiť súťaže žiakov stredných škôl a robilo sa to na báze hardveru, čiže technického vybavenia počítačov, a robilo sa to na báze softveru, čiže programového vybavenia počítačov. Táto súťaž sa veľmi ujala a žiaci, ktorí boli úspešní na týchto súťažiach Zenitus, sa dostávali na vysoké školy bez prijímacích skúšok. Školské výpočtové stredisko využívalo priestory Strednej elektrotechnickej školy v Liptovskom Hrádku až do roku 1993. V tomto roku organizačných dôvodov, z dôvodov potreby nových priestorov pre školu, zriaďovateľ Krajský školský úrad Žilina riešil situáciu nájdením priestorov v Liptovskom Mikuláši, kde školské výpočtové stredisko sídli dodnes. Tie činnosti školského výpočtového strediska sa nejak radikálne nezmenili ani zmenou doby, ktorá priniesla lepšie technológie, rýchlejšie počítače, internet. Taká úplne základná činnosť, ktorá bola od tých 70. rokov, komplexný prechod žiaka na strednú školu zo základnej školy, tá sa v nejakej forme podobnej tej prvej forme robí dodnes, akurát s tým rozdielom, že všetko je prístupné na internete a pre rodičov, pre inštitúcie, pre školy, pre ministerstvo. Mimo iné, školské výpočtové strediska tvoria web aplikácie pre zber informácií pre ministerstvo školstva, hlavne pre sekciu financovania regionálneho školstva. Výpočtové stredisko pôvodné, hradocké, sídliace v Liptovskom Mikuláši, má pôsobnosť Žilinský a Trenčiansky kraj. Obzretím sa dozadu, musím dať zapravdu pánovi riaditeľovi Habiňákovi, ktorý mal tú víziu a videl dopredu. Založil úžasné základné kamene k vzdelávaniu žiakov a učiteľov a aj informačnému systému školstva. Prvotná myšlienka bola určite myšlienka inžiniera Ladislava Habiňáka. Najvyššie mesto vyznamenanie plaketu Františka Víznera inžinierovi Ladislavovi Habiňákovi. Pred 40 rokmi priestor Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej vzniklo zásluhou tohto pána školské výpočtové stredisko so sálovým počítačom ako prvým číslicovým počítačom na strednej škole v bývalom Československu. Od skončenia vysokej školy pracujem s počítačmi, školím počítače, takže dá sa povedať, že celý život robím s počítačmi a vlastne môžeme dosvedčiť všetci, ktorí sme tam študovali. Tento chlebík do ruky nám dalo školské výpočtové stredisko v Liptovskom Hrádku, pracovníci, ktorí tam pracovali, a náš otec, ktorý toto výpočtové stredisko založil. Za túto prácu pracovníkom výpočtového strediska ďakujeme, srdečne im blahoželáme a sme veľmi vďační za to, čo pre nás urobili.